Tak ako stará ľubovňa a okolie žila počas minulého víkendu veľkolepou cyklistikou, karpackými pretekmi kuriérov. Popri sprievodných kultúrnych podujatiach v centre mesta videli fanúšikovia na cestách najprv amatérov a po nich aj profesionálov. Sobota dnes bola pre amatérov, pre amatérskych cyklistov, pre širokú verejnosť, kto má chuť pretekať. A nedeľa je vlastne profesionálny pretek UCI pod UCI 23. UCI je Medzinárodná cyklistická únia, pod hlavičkou ktorej sa u nás okrem Starej Ľubovne uskutočňujú už iba preteky okolo Slovenska. Profil trati bol mimoriadne náročný. Chceli sme čo najmenej byť na ceste prvej triedy, to znamená, vybrali sme vlastne čas prvej triedy len do Plavnice a následne sme na druhej a tretej triede, Šambrón, Bajerovce a tak ďalej, hej, a ten profil sa nám už sám otvoril, je to veľmi náročný profil. Samotná príprava organizácie trvala so všetkou potrebnou agendou asi pol roka. Pomáhalo mesto, polícia, krajská samospráva, ale i mnohí dobrovoľníci a obce, cez ktoré peloton prechádzal. Vydarené podujatie prinieslo z pohľadu Starej Ľubovne viacero pozitív. Na námestie, ktoré je prirodzeným srdcom mesta, sa podarilo priniesť svetovú cyklistiku, ponúknuť priestor na pódiu pre tunajšie kapely v rámci projektu Úzol a v neposlednom rade otestovať situácie pri čiastočnej uzávere dopravy v centre. Je to skvelá propagácia mesta a keďže toto podujatie si myslím, že je zorganizované na veľmi dobrej úrovni, tak veríme, že to bude aj dobré meno pre mesto a do budúca takisto to pritiahne aj ďalších návštevníkov, aby navštívili toto pekné miesto.